Nedám Janu. Ten nos červený, celý aký červený. Jo. Keby som priložil paradajku, to isté do piči. Jaro ešte červenší. Celý mokrý. Dubbing Jankový boh. Mišo, ukáž to sám to. To je kokot. Tu nám mal niekto pripravené. No neverím, že niekto si dá do toho hlavu a obidvoma dierkami. No isto. To máte obaja iba jedno dierko, keby si dal oboma, tak dýcha nevieš. Kokot. Mišo. Počkaj. Ale červený nevidel. Vieš, aké máš krvavé oči? Daj mu vizín. Daj mu vizín naozaj. Nedám mu. Máš vizín, kokot? Máš vizín ako žratý. Ukáž. To je krvavé. Ako žratý. Máš vizín? Máš vizín? Máš vizín? Máme vizín? Máme vizín? To je face, more. A vizín? No a už je. Sňakať. Daj si znova. Chorý je vidieť. Mal si mu na toto nasypať, vieš, a dal by si. Ty kokot, copovi idú boli ako sták. Môžem si zvládať za krajať. Ale čo? Dobre, nahajte. Bude nevyknutý. Ja už som zvyknutý, ja už som si nemu... Daj ešte raz. Ja už som zvyknutý, ja šľupe odičo. Koniec. Poďte odičo, skriedu. Šňupe, porúbsky šňupe, riadne. Mišo, koľko má to, ako skočil sa auto? Nie, 50. Daj si ja Ticho, kde je? Kde je píš? A už ide. roztopíme vo vode a kvapneme niekomu do oka. Už ide ten! Števo, roztopíme citróneko a dáme ti do oka. Daj si, pichni si do žily. Mišo, Náš hlavný aktér, Jarko Bernát. Plačkoš. Táto daber, Jan Výboh.